Ale vy ste postihnutí, lebo nerozumiete, že posúdia. Ja sa vás pýtam.จากการให้ขึ้นชั้นกับทางด้านของเสาโทครับแต่ว่าไม่สำเร็จโอ้ยแม่ทางแพทย์กันมาแล้วโอ้ยรางวัลพิเศษแน่ครับจากเวทีราชดำเนินครับอย่างนี้ทีมน็อกเลยนะครับทีมเข้ากระโดดทางน็อกยก4ครับโอ้โหได้รางวัลศิลปะแน่นอนครับหลักไปเลยครับทางด้านของแลมฟองโอ้นะครับช็อตเด็ดๆครับดูกันอีกครั้งครับเนี่ยครับต่อขวาก่อนนะครับแล้วก็แข้งขวาลำตัวครับดีดเลยครับแล้วก็ถอยมานิดนึงถีบตั้งเข้าไปครับครึ่งปากครึ่งจมูกครับโอ้โหเด็ดขาดมากครับนี่ครับโดนศอกนั้นเมาอยู่แล้วครับจังหวะหลังที่เชี่ยวคนนี้ครับศอกเด้งครับโอ้ยถูกเหมือนกันครับถูกแจ็คพอตครับและฟองศอกนี่ซึมไปแล้วครับแข้งแล้วหลังที่เชี่ยวครับปั้งก็พอดีครับเต้นกระโดงคางครับหลับงาน Speed on that was phenomenal. And is Lloyd Silla going to try and finish him now? He does. It's good night, Irene. Good form, maybe the quickest roundhouse kick KO I've seen in a long, long time. You can slow that down and it'll look like full speed. That was phenomenal. That is how you finish an opponent when you're a three-time Raj Damoon champion. Busted his jaw, maybe. からハイキック、これはブロックして石井が前に出てくる。切り崩された。左で終わった。ビジネス系オレオテックスです。改めてご覧いただきましょう。はい、この左打ったそうですね、右に入ってはいたんですけど、その後後頭部ですね、リングに打ち付けてますから、これが一番危ないです。そうですね。ติดมือที่ชนะตัวนี้เดินกับมาครับแสนชัยขยับครับแข้งขวามาครับบาราซี่ครับกำปั้นซ้ายไม่โดนขวาไม่ถึงเป็นมวยนะบาราซี่โอ้โหดูครับแฟนมวยครับสุดยอดไปเลยครับโอ้โหดูทันหรือเปล่าแต่ในสนามไม่ดูไม่ทันแน่นอนครับยกให้ครับโคตรมวยแห่งสยามคนนี้สวยงามมากๆครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ดูภาพช้าครับมิสเตอร์ป๋องโอ้โหนี่ฮะแม่กระโดดครับแล้วก็อุ้ยเหมือนบอลเล่ครับกำลังจับทิศจับทางกันอยู่ครับขวายาวๆขวาอีกดอกหนึงเรียบร้อยครับโอ้โหสุดๆไปเลยครับดอกนี้ฝากไปเป็นไฮไลท์หน่อยครับภาพกีฬามันๆครับขออีกสัก3 รอบครับ2 ชั้นนะครับดูให้ดีครับนี่ครับโดนแข้งกระโดดลอยตัวโอ้โหวิชากังฟูเหมือนมวยจีนเลยครับแม่ผู้บริหารตกใจเลยครับกระโดดลอย เอ้าอุ้ยมีการคอเหมือนหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวดูดีๆโอ้โหช็อตนี้มาบอกว่าสลับเข่าลอยช็อตนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับดูอีกครับ โอ้โห นี่ไม่ใช่มวยโชว์ครับนี่ของจริง Big knee. Wong is going to go down. Two solid knees there, took the wind out of him there. There's also a lot of blood coming off. I think he must have been let down with elbow there on the top of his head maybe. Here we go, can Valentine finish it? Oh! What a shot from Wayne! Spinning Unbelievable! What a turnaround we've had there! I don't think he's going to bring the count here. This is going to be the upset of the night without a doubt. Wow! Then, bang! Right off the point of the chin. Unbelievable. Like the carpet was pulled out from under his legs.
Ale áno. Jasné. No tak lebo máme... To na základe čoho bolo toto teraz? Pane. Na základe porady. Na základe akej porady, pane? Vyjadrite sa, s čím idete pred súd? Čo hovoríte, za mňa to iba ústavu a hovoríme na to od začiatku, to čo hovoríme aj dnes, že je to proste politická haluška. Snaha šikán predstaviteľa najsilnejšej, tam nič viac, nič menej a ostatné vyjadrenia, keď to skončí. Ako je to s tým číslom 1488? To sa dneska dozvieme. Budete darovať takúto sumu aj naďalej, alebo nie? A ešte raz, aby sme sa pochopili všetci, hej? Čo som chcel, som povedal, všetko ostatné po súde. Ďakujem. A ešte raz, aby sme sa pochopili všetci, hej? Čo som chcel, som povedal, všetko ostatné po súde. Ďakujem. A ešte raz, aby sme sa pochopili všetci, hej? Čo som chcel, som povedal, všetko ostatné po súde. Ďakujem. Bola to náhoda to číslo? Niekto to žiadne nechápe. Náhodne vybrané číslo? Trváte na to, že to bola náhoda? Vy ste z akej televízie? Pán Kotleba, čo znamená? Markíze, nerozumiete, že som povedal, že zvyšok po súde? Radšej vládnuť v pekle, ako slúžiť v nebi. Svedkyňa je vaša, pán Lomax. Zvíťazí nad každým a neodolá nikomu. Vítaj vo firme Milton Chadwick Awards. Kto si? Mám toľko mien. V tomto svete sa platí iba vlastnou dušou. Nikto nevyhráva večne. Ja posielam vás ako ovce medzi vlkov! Diablov advokát. V stredu o 20:15 na Dajto. To je celé. To je celé. Bola to náhoda to číslo, pán Kotleba? Vojke, to isté. Bola to náhoda? Pán Kotleba. Ale vy ste postihnutí, alebo nerozumiete, že po súde? Čo mi nadávate? Ja sa vás pýtam, lebo normálne slušní ľudia pochopia, že po súde. Ešte raz, vážne médiá. Všetko ostatné po súde, dobre? Aj Vojke to platí. Dobre, okej. Pán Kotleba, však jednu vetu stačí. Však už som vám povedal, čo som potreboval za potrebné. Považoval za potrebné. Stačilo. Máme. Máme všetko. Tu ideme vidieť. Poď sa na to, lebo 28 ľudí len pustia dnu. Asi koľko, 20? Teraz vydáva opatrenie. No. Takže sa bude zručovať, takže ktorý bude dopravy. Takže tam musíme to stať. Tam pustia. Ja veľmi nemám k tomu viac čo povedať, on je odborník na tieto veci a ja možno len toľko, že je to na veľmi dobrej ceste. Sa uvidíme ešte čoskoro. Dobre, tešilo. Jednou vetou by si nám mohol povedať, o čom ste jednali? Jednali sme v podstate o veciach týkajúcich sa toho nášho združenia
užívať a upratať, môžete sa pridať, v podstate môžete sa všetci pridať, každý nejakým svojím spôsobom. Združenie sa nám rozširuje, myslím, že pán Dolička vás informoval konkrétnejšie, ako veľmi sa dnes združenie rozšírilo. A keďže situácia jaká je, tak asi sa v Krásnohorskom Podhradí ukážeme častejšie. Spomínali ste, že môžeme sa pridať, respektíve aj my všetci, môžu sa teda pridať aj občania, ktorí nemajú pozemky pod osadou? Do združenia užívať a upratať, respektíve upratať a užívať, sa môže pridať každý človek, ktorý chce, aby začal platiť na Slovensku zákon pre všetkých rovnako. Čiže nemusia to byť len ľudia, ktorí vlastnia pozemky. Určite. A aká by bola potom ich úloha v tomto združení? To už potom je na dohodu s každým jedným záujemcom, respektíve človekom, ktorý uvažuje o takomto kroku. Myslím, že je tých spôsobov X, ako môžu pomôcť. Dobre, ďakujem pekne. Tak, milí priatelia, korona znamená v niektorých rečiach koruna, ale v niektorých rečiach to aj znamená kráľovna. Dnes už naozaj nie je pochybnosti o tom, že je umelo vytvorený a ja sa pýtam, či to sú náhody. Sa máme kláňať opatreniam novej korony. Oscilokopterum, do polky bromexin, do zvyšku vodku, zabralo len trošku. Mne pomáha homeopatika, tie veľmi dobre mi zaberajú. O 10:00 stop kašel so solou. K tomu som nahodil bromexin, nahodil do zvyšku vodku, zabral len trošku, stop kašel. Som začal miešať s vodkou. A takto každý deň, proste večer pred spaním. Koruna, kráľovna. Koruna, a ja sa pýtam, či to sú náhody. Sa máme kláňať opatreniam novej korony. K tomu som nahodil bromexin, som začal miešať vodku, zabral len trošku. Koruna, kráľovna. Koruna, a ja sa pýtam, či to sú náhody. Sa máme kláňať opatreniam novej korony. K tomu som nahodil bromexin, som začal miešať vodku, zabral len trošku. Toto som vám chcel ja povedať ohľadom môjho boja s koronou. Byl si zaběhat. Tak o čem to mluvil? Když se dostal do maléru. Já ho mám zachránit. Jenže to nejde. Proč myslíš, že chci jeho místo? Máš zkušenosti s manickou depresí? Ne, přímo ne. Tak teď máš. 3, 4, 6. To jsem já, najdi mi Barzuna. Asi venku běhá, zavolej ho na pageru. Je to nutné. Ano, pane. Nedal by si spanáka? Jo, dík. Barzu. Pečoval jsem o něj během 2 rozvodů, proti kokainové léčbě a těhotné recepční. Boží tvor, že? Boží stvoření. Ale já ho varoval, Kevine. Varoval jsem ho na každém kroku. Díval se, jak se pořád někam řítí, jako bumerang, jako 120 kilo nenasytnosti na kolech. Další tisíciletí je za rohem, Kevine. A Eddie Barzun, dobře se dívej, protože on je modelem příštího milénia. Není záhadou, odkud tihle lidé pocházejí. Ty povzbudíš lidský apetit až k bodu, kdy dokážeš štěpit atomy. Postavíš ega velikosti katedrál. Optickými kabely propojíš svět se všemi požitky. Namažeš i ten nejnudnější sen dolarově pozlacenými fantaziemi. Až se z každé bytosti stane císař, stane se vlastním bohem. A co bude pak? Hej, běžíš opačně. No jo, táhni. Zatímco se štveme za dalším kšeftem, kdo se stará o planetu? Vzduch houstne, voda je kyselá. Čelíme tmákovou příchuť radioaktivity a valí se to dál, rychleji a rychleji. A víš to, co jde? Jde jen o budoucí obchody, i když žádná budoucnost není. Ujíždí nám vlak, hochu. Máme
miliardy takových Eddie Barzunů běžících do budoucnosti. Každý z nich se připravuje vyžrat tuhle explanetu, olíznout si prsty, než sáhne po své netknuté kybernetické klávesnici, aby zanesl své zúčtovatelné hodiny. A pak se to dostaví. Musíš platit sám, Eddie. Teď už je trochu pozdě na vydávání. Hodinky. Cože? Mně se líbí, nemyslím si, že mi je jen tak vedle. Máš příliš plné břicho, máš bolavou prdel, oči podlité krví a voláš někoho na pomoc. A víš co? Nikdo tam není. Jsi úplně sám, Eddie. Jsi jen malé boží stvoření. Možná je to pravda. Možná Bůh házel kostkou příliš často. Možná, že nás zklamal.